Príjemné piatkové popoludnie. Vítam vás pri sledovaní spravodajskej relácie Orava dnes. V Oravskom Podzámku sa v roku 1875 narodil Karol Anton Medvecký. Kňaz, historik, etnograf a politik. Pôsobil tiež ako tajomník Slovenskej národnej rady. Podpisoval Martinskú deklaráciu. Od roku 1926 stál na čele Muzeálnej slovenskej spoločnosti, bol členom výboru Matice slovenskej a predsedom jej národopisného a historického odboru. Venoval sa najmä vlastivednej práci. Významné sú však aj jeho diela z histórie. Zomrel roku 1937 v Bojniciach. V roku 1905 sa v Suchej nad Parnou narodil slovenský spisovateľ František Hečko. Spočiatku sa venoval najmä spoločensky motivovanej básnickej tvorbe, neskôr sa úplne zameral na prózu. Najväčší úspech zaznamenal už jeho debutový román Červené víno, ktorý bol aj sfilmovaný a preložený do niekoľkých jazykov. Ďalšie jeho práce už poznamenal schematizmu socialistického realizmu. Zomrel roku 1960 v Martine. Pokračujeme dnešným prehľadom spravodajstva. Na zimáku sa pracuje o 100 dušu. Hypotéky by mali byť transparentnejšie. Ďalší absolventi ZUŠ v Námestove. Ťažký život Slováka. Výstavba na čierno vás vyjde draho. Úradníci si opäť neprilepšia. V polovici novembra má na Orave uzrieť svetlo sveta nový zimný štadión. Stavebné práce majú zatiaľ minimálny sklz, za to kvalita prostredia je neodškriepiteľná. Projekt výstavby zimného štadióna v hoteli Altis na Oravskej priehrade naberá na reálnosti. Prichádzajúci vidia čulý ruch na stavenisku, kde sa okrem samotnej haly dobudováva telocvična či regeneračná linka. Základnou prioritou celej myšlienky je vybudovať špičkové centrum pre mladých nádejných hokejistov. Stavba zatiaľ pokračuje podľa plánov, viac menej je tam nejaký týždňový sklz, ktorý je zapričinený samozrejme aj nejakými technickými nuansami v rámci výstavby toho štadióna, aj v rámci počasia a tých poveternostných podmienok, ktoré sú, ale v zásade sme v limite, ktorý sme si dali. Výstavba a investície sú síce pekné, ale podstatné bude nadviazanie patričného dialogu s okolitými samosprávami, školami či ďalšími inštitúciami. Vychádzajúc z toho, aké silné zázemie si tu vytvorila alternatíva hokej a floorball, bude len otázkou času, kedy Horná Orava príjme za svoj aj náš národný šport. Toto je vec, ktorú si riešime viac menej sami za účasti rodičov, možno riaditeľov škôl a primátorov, ktorí sú. A myslím si, že je to skôr na tom, aké podmienky sa tým ľuďom vytvoria, deťom zvlášť, a ako k tomu budú potom pristupovať následne aj rodičia a samotné deti. Ja si myslím, že florbal je veľmi podobný hokeju, samozrejme. Viem, že veľa detí, ktoré hrajú hokej, hrajú aj florbal vo svojom voľnom čase, prípadne za školy alebo nejaké menšie kluby, a v zásade sídliskové alebo také drobnejšie, ktoré si to dokážu aj sami financovať. A ja to práve naopak vítam. Myslím si, že z chlapcov, ktorí hrajú florbal, môžu byť veľmi dobrí hokejisti. Presne 11. novembra tohto roka sa má na Orave ukončiť výstavba ďalšieho športového stánku, ktorý snad napomôže rozvoju hokeja u nás. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Transparentnejšie stanovovanie hypotekárnych úrokových sadzieb by mala priniesť novela zákona o bankách, ktorú pripravilo ministerstvo financií. Nové pravidlá, ktoré v stredu schválil vládny kabinet, sa týkajú nových úrokových sadzieb, ale aj sadzieb po uplynutí lehoty fixácie. Účinnosť zákona sa navrhuje od 1. januára 2012. Vďaka týmto opatreniam by mali klienti získať prehľad o zložkách úrokovej sadzby hypotekárneho úveru, čo im má umožniť lepšie porovnávanie hypotekárnych produktov. Súkromná základná umelecká škola v Námestove poriadala uplynulý pondelok koncert absolventov. Nie len, že sa bolo na čo dívať, ale v prvom rade hudba tešila uši tých, ktorí v ten deň zavítali do Domu kultúry v Námestove. Záver školského roka so sebou prináša skúšanie, stresové situácie, ale aj hodnotenia. Súkromná základná umelecká škola v Námestove predstavila širokej verejnosti uplynulý pondelok v Dome kultúry v Námestove to najlepšie, čo sa za ďalší školský rok činnosti v priestoroch tejto inštitúcie udialo. Úroveň koncertu môžem povedať, že sa zvyšuje z roka na rok viac. Dramaturgia koncertu bola postavená na 22 číslach, kde nechýbali nástroje gitara, klavír či harmonika.
Áno, máme šikovnú huslistku Kláru Bielákovú, ktorá sa pripravuje na skúšky, na prijímacie skúšky na konzervatórium do Žiliny. Deti majú záujem o kultúru, čo dokazuje fakt, kedy umelecké školy rozprestierajú chapadla do ďalších obcí, v tomto prípade na Hornej Orave. Súkromná základná umelecká škola v Námestove tak dokáže citlivo kontrahovať talenty hudobného, ale aj výtvarného diania. Koncert a následná výstava v Dome kultúry v Námestove to náležite potvrdili. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Viac práce za menej peňazí. Tak vyzerá život Slovákov. V zamestnaní sú ľudia síce výkonnejší, no viac peňazí na výplatnej páske nevidia. Reálne mzdy v prvých troch mesiacoch tohto roka totiž medziročne poklesli o 0,4%, napriek tomu, že produktivita práce vzrástla o percento. Odborníci to vysvetľujú jednoducho. Z výplat výraznejšie ukrojila vysoká inflácia a firmy, ktoré šetria, kde sa dá. Výhľad pre najbližšie mesiace pritom veľa optimizmu neprináša. Platy do konca roka neporastú. Slovenský neduch stavania objektov bez stavebného povolenia hádam po predložení vládneho zákona vymizne. Vláda totiž postavila jasné sankcie. Za porušenie stavebného zákona budú hroziť 100-tisícové pokuty. Najvyššiu až do sumy 170 000 eur môže dostať od stavebného úradu alebo inšpekcie ten, kto stavia v chránenom území alebo ochrannom pásme bez stavebného povolenia. Spodná hranica pre tento priestupok bude 3 000 eur. Takúto zmenu stavebného zákona schválila v stredu vláda Slovenskej republiky. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Rezort financí v nasledujúcich dvoch rokoch zmrazuje platy na ministerstvách a niektorých ďalších úradoch. Bez ďalšieho prepúšťania tak môžu úradníci na vyššie mzdy zabudnúť. Nebudú mať totiž na to zdroje v rozpočte. Štát tak zníži svoje výdavky takmer o 100 miliónov eur. Nedotkne sa to iba učiteľov. Tí si o rok prilepšia o 3%. Podľa Jozefa Vidiečana sa volá tradičné folklórne podujatie Vidiečanova Habovka. Tento rok sa jej ušlo povýšenie, stala sa celoštátnou prehliadkou hudobného folklóru dospelých. Toto podujatie samo o sebe má už svoju váhu tým, že funguje toľké roky, ktoré funguje. Je úspešným pokračovaním prehliadky staré nôty mladých strún a má svoje meno a svoj zvuk u všetkých tých, ktorých sa venujú folklóru zodpovedne a systematicky. Samozrejme, máte to nejaké súbory, ktoré vyslovene si z vlastnej duše chcete ísť pozrieť? No ja si toho veľa nepozriem, ja to vidím všetko len tak z boku, zo zákulisia. Samozrejme lepšie by to bolo vidieť všetko spredu a z hľadiska v pohode a v pokoji, ale všetko, čo tu je, stojí za to. Preto sú to všetko vlastne speváci, solisti, instrumentalisti i hudobníci, ktorí postúpili z krajských škôl, takže tu je vlastne výber toho najlepšieho, čo na Slovensku máme. Celkovo sa Vidiečanovej Habovky zúčastnilo 250 najlepších spevákov, muzikantov, solistov a iných súborov. V súťaži Heligonkaro sa za Oravu predstavil Serafín Ganopčík z Oravského Veselého a Goralská muzika z Hladovky. Kvôli povodňam nepricestovalo približne 50 účinkujúcich. Na súťaž dohliadala odborná porota. S akým programom alebo s akým štýlom sa budete chcieť prezentovať v Habovke? Tak samozrejme z nášho rodného kraja, my sme Rusíni zo Svidníka, takže rusínske ľudové pesničky. Kým súťažná prehliadka prebiehala pod taktovkou Národného osvetového centra a Oravského kultúrneho strediska, sobotnejší večerný scénický program Spomienka na Jozefa Vidiečana, ako i poklona pri jeho hrobe v nedeľu predpoludním patrila Habovčanom. Čo znamená pre obec Habovku Vidiečanova Habovka? No je to pomenované podľa nášho rodáka Jozefa Vidiečana, na ktorého počest sa koná už 20. ročník tohto hudobného festivalu a dnes je zvláštny tým, že tento rok slávime 100 rokov od narodenia tohto nevšedného človeka, muzikanta. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Obsah dnešného regionálneho spravodajstva sme týmto vyčerpali. Mene celej redakcie spravodajstva sa s vami lúčim a prajem vám krásne prežitie víkendu. Dovidenia.